Takže čau letičky, tady Vojtěch. Vojtěch reaguje. Dneska bych chtěl reagovat na videjko Rest nejlepší momenty týždňa 242 od Ghost. Když se tady podíváme, vydáno před 5 hodinami aktuální videjko, těžko říct, kdy vyjde moje reakční videjko, ale tohle je prostě novinka. 5 hodin stará pouze a jo, věřím, že to bude super. Uvidíme. Nemôže sa ti stať, že budeš inak šedivieť na tých vlasoch, než na zvyšku hlavy. Cháni, to sú moje vlasy. Ja viem, že si vy myslíte, že stále to zoberú z konia alebo niekiaľ, ale to sú moje. Chápeš to? Dobrý večer, jak často si prezliekáš obliečky a paplon s vankušom na posteli? Teraz by vydržal jednu noc, lebo som sa zobudil do slintany a takže rovno som to jebol do práčky a do sušičky. Podpis? Filip Preploťa. Zaplať! Moje hrdlo. Žolo, prečo nezačneš žuť? Zachrániš plúca, ušetríš peniaze, je ti príjemne z toho. Je to vo všetkom lepšie, chápeš? Vo všetkom. Nebudeš smrdiť jak pojebaný popolvár. Si tu? To je pičus. On odišiel, že? Ani ma nepočúva. Koľko žuvákov žuješ za deň? Moja spotreba žuvákov je, koľko je potreba. Nepísala, no, Markiza. Raz do... Dvakrát mi písali. Muž pre nevest... Nie, čo to je ty kokot? Jak to bolo? Niečo? Že sám chlap, veľa báb, neviem, to volá. Rúža pre nevestu a takéto pičo ešte, a ešte niečo. Musím si dať sami kameru. telefonu tej babe z Markizy. To vôbec. Že prečo? Vieš, aké sú tam pekné baby? Takto sexy som sa necítila už dávno. Krátké vlasy na baba? Ako niektorým sa to hodí. To je nějaký to, hledá se farmář, ne? Hledá se farmář, myslím, na Slovensku to ještě vydávají, ale v Česku v tom není, myslím, tenhle pořád není. Nedá se nic dělat. Každopádně, no, protože tady není Ja som ti to kamera. povedal, Touken! A neviem, oni... Že je pod baránkom! Piči, už kurva. Pre teba exkluzívnu ponuku moja Konektor, pozor. Lukas Gold ATI a Povedaj. Break modom On je v okne ten kokot! On je vedľa mňa, nemôžem cez bled, piči, skočil! Počkaj, vieš, čo sa stalo, Žolo? Idem si teraz pre jedlo, vieš? A mal som na výber, že buď si berem polievku, alebo si zoberiem rýžu s lososom spraveným, vieš? No a prídem a ja mám stále doma jednu myš, ktorú krmím, vieš? Som sa s ňou dohodol, že budem dávať nájsť, ona mi nebude hrísť káble. Tak som si položil Kde tú vzal rýžu s myš, tým to? lososom vedľa mikrovlnky. Prídem a oberízené celé, chápeš? Môžem to dojesť, myslíš? A nemáš pascu. Ja nebudem zabíjať myš, ty retard. Prečo sa čuduješ potom, že ti už žere? Čak, ale že zrovna si dal lososa, myš? Dobre, ja nemôžem počúvať. A mám tu, aha, som vedľa teba. No. Vidíš ma? O, co to je za hru? Ja mám čiernu obrazovku. Kúkaš sa do hora, ty kokot! Pozri sa pred seba! Aha. Ty jeblá To je guma, taky to. retardovaná. Švédská hra, ne? A to nie som. Neviem, už ja nevidím. On sa vrátil do Molotovu. Miro! On sa vrátil do Molotovu! Dúfam, že by bol dobrý manžel pre mňa. naivnej nápadníčke je realita. Ja, že vy pridále tomu smejete a čudujete. Každý mi dal v športke, že je topka, chápeš? Vieš, to musí mať ťažké aj ona, keď vypadá jak one, čertov kokot. Zjavne ešte... Ale fakt, to nemala byť urážka, ale rozumieš, nedá sa proste ináč, vieš? Však proste ona asi nemá, keby, nemôže si môcť vybrať, nie? Ľudia. Prečo tejto ako nikto nepovedal, že ako... Dobre, nebudem vyprvať. No, dá sa musel byť hnusný, chápeš? Ja som zlý ako kokot vnútri, umí za tabak. Keď sa namalovala sama, ja som si to ani veľmi nevšimol, pravdu povedac. Ale či by vypadala líp, no tak asi ne. A že ja som kokot. Nemluví poločesky. Sandwich, čo tam? Tento dement! Dám mu tam jedlo, tam ho šmarím na stole. Zrazu si moralista. A včera si to píranie mláďa. To zní jako ten, Dojebalo viac ako co ti. kroužkuje ty slevový Doslova si časopisy. povedal, že by ju ani do Luboš, jaskyne myslím. nezobrali. A mrzla by von. Přesně tak zní, jak byl na té televizi, tak to je 5. Televize 5. Dom. A5 možná. Počul som proste tupnúť Ja drevo. sa priebem, fakt. Ja Tupnú ti drevo. dojdem drevom po hlave, ty kokot! Skurvený!
Tyjo, Žolík už je zas naškovaný. Keď už dostaneš úradného ban, tak to musí byť jaká guma. Jak sa musíš chovať, prosím. A to nemá prvý. Keď tam kvapávka dokáže spamovať ty kokot normálne celý deň hovno do chatu, že nič, že hodnota textu 0 a nedostane ban a ty máš ban, tak si tam čo písal? Orange, you have TikTok? I'm not gay. Haha, good one, bro. Žolík už se zase Dneska robil. rozkřičel, ale jednu dobu vůbec nekřičel. Lebo som tu 40 minút a 100krát sa ma to už spýtali. Nepovieme nikomu nič, nič som nerobil. Trucoval som. Sedel som v gauči a trucoval som celý deň. Ten footballing je 100krát lepší jak TikTok a Peter, pochop, že na Facebook link nekliknem. Chápeš to? Zo security dôvodov. Kamaráde, s Kenym som bol, double VPN-ka si predstav, dvojitá VPN-ka, Kaspersky antivirty, koko neviem čo všetko, alebo antimalware, Facebook link, kde normálne had ide zhrať kenguru, klikol a normálne zablokované a pokus o malware a neviem čo všetko. Ja na Facebook neklikám na nič. Neexistuje, aby som niekedy niečo prehral na Facebooku. Ja to ani nemám. Ja neviem prihlasovačky na Facebooku. Co to a možno tak znamená klikol na niečo a vôbec? zrazu som mal fotku vlčiaka miesto svojho profilu, čo mi to ukradlo. Se bojí Facebooku, no. To je normálne koko! Čo mi skáče na hlavu, tá guma jeblá! Dobre, prehrali sme. Nemáme šancu. Normálne mi skočí na hlavu a zase kde má ty kokot. Tvoja sestra to prešla, to má 7 rokov? Hej. Tvoja sestra aj preskakala už 7 spolužiakov medzi tým. Ty guma. Jo. Vždycky skočil, no. Mne sa to ľúbi, ja to robím kvôli tomu. Proste podri sa na kokota. Kúpem. Prečo toto robíš? Počkaj, nie si čudný, že tu fotíš kokotiny? Nie si retardovaný náhodou? Dobre, prestanem zvýšiť, nech som oný jak pravítko, ty koko, dobre? Čo ti jebe? Nebudem skapať, mám piča. Skapať. Jeb na to, Bono, ty retard. Počkej. Cože, ta mapa se tolik změnila? Co to je? To je Mirage, ne? To Mirage takhle vypadá? Ne. Zase Bono, klasický Zase TikTok. proste Bono, buňa. kurva. Jebli ste do Asi piče, jo. čo? Ale na čo toto Tyjo, som robíš? ani To nevěděl, že vyjebané společně Ale měla nemusí tam to ani Mirage. házať, na čo som to vyšiel? Neblokuj ma! To ste neskapali. Tuhle s tom Mirage jsem ani ještě nehrál, to. Na čo si tam išiel? Na Tak tam kokot, ide. lebo Bono, ty si Jebe. retard. Ty si jebli, fakt Bono. Fakt si jebli, ty kokot. Blokuj Blokuj ma tam a ukazuj, ty ty kokot. kokot navyše. Lebo mi tam treba T-čka, bolo to vyhádzať, chápeš? Určite To treba. pušujú každé... Chod do piče, ty kokot, fakt. Teraz si môžeš pušovať, on zvedavý. Daš piču, Bono, nejdem sa s tebe baviť, ty guma. Vyjebaná, fakt. Vieme, že tam chodia každé Nedá sa, Vieme, že tam povedať, že sa kurva nedá hodiť Ečka a ísť do piče na cajt. Nedá sa. Vieme, že tam chodia každé kolo. Nedá sa hodiť Ečka a ísť piču. do Však prečo by sa nedal vytrskať pohár, ty priebaný, tak som to myslel. Uhorko. No, odjebeš bičko a vyválaš uhorky, a čo? Nedá sa to, ty kokot? Nie, že by som to spravil, alebo niekto by to robil. Doma máš myš a nechceš dať pascu. No ja som to nerobil, ja som to No, nerobil, jasné. ty dement. Jasné, Ujko, nie ja. pojebávať. Jediné, čo som spravil zlé zvieraťu, je, že som hodil škrečka do potoka, chápeš? Ináč nič. A zomrel. Nie, prežil. Asi bol v piči z toho, že normálne od radiátoru, jak mu bolo teplúčko dobré jak kokot, tak zrazu letel vzduchom do dvojstupňovej vody, ale vybehol na kraj, láhol si tam do trávy a dýchčal a čakal, kým ho príde zachrániť. Ale už bol kľudný zrazu, lebo kúsal strašne, on mi zabil škrechtiču, alebo škrechticu, alebo niekoho mi zabil, alebo myš, alebo niečo také. A kusol ma priebaný. To je příběh, co? sa o to. Neobieraj sa o Je to realita, nebo ne? kokot, fakt. Čo tam čo povedal, že neopieraj sa, lebo ti priebem. No. Žolek streamoval so Šaňom, či jak sa volá, a som mu opieral o stoličku. Sa na ňom majú húpal. Hral CS-ko, som mu húpal na stoličke, ty kokot. Som mal také nervy. Čak, ale tam nevadí, že sa to húpal, tam išlo o to, že ma akurát priebal, chápeš? Čo? Ste... Niekoho zajebal na Ačku, poviete mi kto to, alebo... Nikoho, ale nezadil na Ačku, však Ačku je hráč, bože. Drž piču, Miro. Priebaný. Bože. Kokot s tebou sa nedá hrať, normálne to CS-ko, normálne si jak kokot, fakt. Najlepší hráč vždycky, normálne, vždy. To je ono, Kony,
konečne niečo do piče. Škoda, sme predali dverí po sebe, vy vyjebanci. Jak ja som ťa kľúčať, čo vám jebe. Ja som sa aj odputoval doma, ktoré piči. Ticho. Ja som nevedel, že si to... Tohle Škoda, sme to predali dverí po sebe, vy znám. vyjebanci. Tohle to je klasika. Čo vám jebe. Ja som sa aj odputoval doma, ktoré piči. Ticho. Ja som nevedel, že si to ty. Ja som nevedel, že si to ty. To je jedno. Prestaň, choď si tam sa nerobí nervy. Do piče. Dobre. Šílený. Vyšiel. Nedá mi zabehu jednotku! Ty kokot! Prečo riešiš tier list z bronze? Počúvaj, nemôžem si to pozrieť, ty guma skurvená. Čo si nejde retardovaný? Na silu kokotek, hneď. Prečo tu nie je Twitch chat? Či ty si vlastne ten z tých lepších, že? Ty to hráš len 10 rokov, ale už si gold? Kokot. To sa videl. Poď do piče! Vy si jebli čet ako kokot, fakt. Tupci. OK, za mě dobrý videjko, dobrá kompilace. Rest nejlepší momenty týždňa. 242. Úplně mě to nutí točí slovensky, ale ne. Od Ghost. Ghost je prostě OG kanál, stejně jako Rest. On teda ghostnil jednu dobu strašně dlouhou pauzu, ale teďka už je zpátky. Takže tak no. Je tady outro song napsaný, zajímavý remix. Každopádně tak 3 se zhlédnutí, uvidíme, kolik to bude mít dál. Každopádně koukněte určitě na originál, bude dole v popisku a dejte odběr. Čau.